dnešnom videu budeme ďalej pokračovať a konečne sa pustíme do cyklu for, ktorý je môj asi najobľúbenejší. Takže, ako sa zapisuje cyklus for? Cyklus for sa napíše sa for. Dáme okrúhle zátvorky, množinové zátvorky. A tento cyklus je trošku zložitejší, lebo najskôr sa nastavuje inicializačná premena. Napríklad int i je zaužívané, nastavíme ju napríklad na 0. On sa dáva bod kočiarka. Potom ide podmienka. Dokedy sa má ten cyklus vlastne vykonávať, ako keď ste videli video pri while, tam to bolo v tých okrúhlych zátvorkách, tá podmienka. Je to v okrúhlych, ale je to takto v strede za touto bodkočiarkou. Takže dokedy sa má vykonávať, dokým, dajme i je menšie ako 10 napríklad. Dáme bodkočiarku a toto je iteračná premena, ktorá bude tuto, na konci je iteračná premena. Dáme i++. Toto znamená, že po každom ako keby kole, alebo cykle, zvýš mi ičko o 1. Predtým sme to vo whileku dnuka zvyšovali o 1, aby niekedy tá podmienka bola naplnená. Tuto to zvyšujeme na konci. Čiže vlastne pracujeme len s touto premenou i je zaužívané, preto sa tak používa a tuto je inicializačná premena, tu je iteračná a toto je podmienka. Čiže môžeme sa napísať teraz i má hodnotu a dáme plus i. Už tak dáme dvojbodko, by to bolo viditeľné lepšie a zapneme si to a mi to vlastne robí to isté ako ten while, len sa to zapisuje takto. A takto sa mi to viacej páči, ten while sa už tak veľmi ani nepoužíva. Alebo používa sa, ale ja ho tak veľmi nepoužívam, radšej používam for, lebo lepšie sa ovláda. Teraz napríklad môžeme urobiť trošku zložitejší príklad možno na prvé chápanie, ale vykreslíme si napríklad štvorec. Takže máme jedno forko, ktoré sa 10 krát vykoná, lebo ideme od 0. Môžeme si do forka dať druhé forko a zapíšeme ho. Táto premena už bude int je. Keď máme takto dva vnorené cykly, for do for, tak ten druhý sa označuje ako ječko. Dáme rovná sa 0. Ječko vykonáva sa dovtedy, dokým ječko je menšie ako 10 a zvyšuje mi stále o 1. Takže teraz chceme vypísať hviezdičku. Keď sa toto spraví, zapneme, tak je to takto do dola a máme vlastne 100 hviezdičiek by sme tam mali mať, lebo najskôr sa zapne tento cyklus, prvýkrát i je 0 a začneme vykonávať toto 10 krát. To sa dovykonáva, ideme ďalej. Ičko sa zväčší o 1, ičko je 1, zase sa toto vykoná 10 krát a chápete, tak toto ide stále dookola. A kebyže to nechceme takto vykresliť, tak toto print len zmažeme, aby sa to vypísalo do riadku. A teraz sa budú všetky vypisovať do riadku. Toto sme si veľmi nepomohli. My to chceme oddeliť. A kde to oddelíme? Oddelíme to v tomto fortku. Dáme print len a dáme iba takto medzeru. A už z toho mal by byť z toho štvorec, ale nie je to štvorec, lebo kvôli výpisu. Možno keďže dáme takto medzeru, tak by to vyzeralo skôr ako štvorec. Teraz je to štvorec. Skoro štvorec. Dobre, obdĺžnik to je, ale budeme sa tvoriť, že to je štvorec. 10x10. A takto si môžeme vlastne vykresľovať rôzne tvary. Toto už bude na dnes všetko. Ukázali sme si, ako sa vypisuje forko, podobne ako ten while, že normálne máte tie ička, ako sa nám to pekne zvyšuje o 1. Plne toto je na prvý pohľad možno zložitejší zápis, ale je to oveľa lepšie, keď sa to naučíte, ako while. A ukázali sme si vnorený cyklus, forko do forka. Vypísali sme si štvorec, ktorý vyzerá ako dĺžnik. A toto vlastne všetko, čo sa dá robiť s cyklami. Na budúce si môžeme ukázať, ako vypísať napríklad trojuholník, ale tam už potrebujeme použiť aj podmienky, to by sme si ešte mohli ukázať.
Ale pre dnes to už bude všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.